Na zdraví nám záleží. Všetci chceme moderné nemocnice. Obyvateľom Komárna a okolia slúži nový urgentný príjem. Vďaka novému urgentnému príjmu sú teraz všetky budovy nemocnice prepojené. Vybavené novými modernými lôžkami a operačnými sálami. Z prostriedkov Európskej únie išlo na tento účel 7,5 milióna eur. Pozitívne ohlasy dokazujú, že boli využité správne. Realizácia projektu výstavby nového urgentného príjmu je obrovským prínosom pre pacienta aj pre zdravotníkov nemocnice. Všetko sa deje na jednom mieste, od triáže po diagnostiku po liečbu. Vybudovaním urgentného príjmu z eurofondov sme dosiahli poskytovanie zdravotnej starostlivosti na úrovni 3. tisícročia. Vďaka tejto investícii zachraňujeme viac životov. Lepší život v regiónoch vďaka členstvu Slovenska v Európskej únii.